Zdravím všetkých, som je zatiaľ menujem, dneska si dám... Ups, som zapomínal. Dneska si dáme Hello Neighbor Alpha 2. V minulom videu sme hrali zasa to isté, jak minulé, v minulom videu. No, že proste dohrali sme hru Alpha 1, Alpha 2. Som pomílený. Teraz čo? Dáme poďme do akcie. No, minulé sme dohrali hru a prečo som sem, veď som mal byť tam, nie? On tam ma vyhodil. Skúsime dať tie pilulky na spaní. Ja som, neviem, no pilulky som Čech, ako keby... Kde je Emil? To ma zaujíma teraz, počkaj. Musím nájsť tie... Kde je mlieko? Není to mlieko, veď tam bolo. V tej animácii, či jak sa to volá, v traileri to bolo. Si môžem som dvere zobrať. Ja neviem, kde je. To bol hlas, dovidenia. To bol hlas, ale ja nie. Nič není. Už ma vidím. Našiel som lockpick, veď lockpick bola... Gana. Nie, to... Gana. Nie, počkať. Ja ti dám... Šup. Tak, poďme takto. Určite nie spavný. Jo. Jo, počkaj, dáme si toto. On sa predsvičuje. Kde je? Nepočujem ho. Počkaj, to pačidlo nejako skúsim zobrať. Tu bolo, minule som našiel. Вот nie. Kľud. Počkaj, istú môžem... Počkaj. Noga. Вот. Vrana. Drž hubu. Magnet. Či? Drž hubu. Mogel byť ticho. Ti hodím, ty potkal. Buď ticho. Jaj, presne túto páčidlo. Ohňostroj. Ty kokos. Čakaj, skúsim všetko zapaliť. Wow, party. Počkaj, ja jem to... Buď ticho už. Zvoním písky. Mám tu zvoniť písky, mám to čo, buď ticho. Ale niekomu si zavrie hubu, idem radšej preč. Počkaj, jak tam sa dostať teraz. Som u nás... Čo? Ty čo sa tam hrabeš? Debil. What? No, ako zoberiem to pačidlo, nie, ty vole, keď padnem. Vatva sa ma to nechce zobrať. Ty vole. Skáďaľ mám prejsť. Muselo ide po mne? No, kde si? More, čo ma to nevie zobrať? Kámo, veď to je tak... No, dobre, som tu. No dostaň sa hore, no poď, double jump aktivuj jedáko.
No. Koniecznie. Tylko poważnie sa povedať slovo. Wodą sa tu nie dostanie. Jezu, to zabugowana stena. Nejako zabugowana. No, ja som tu, Braško. Medvedíka si hodím. Počkaj. What? A chodil som, no? Počkaj, tu zhora. Emil, poď sem. Buď ticho, ty vranoc proste. Poď, makový. To serem na to. No, poď. Chcú zobrať? OK. Neviem, na čo to tak vzúra, ale nechcem ho nebudem sa. Kde je? Vypadni. Kamo, nič ma tu zostane. No ty d***a. Počkaj, skúsim sa tako dostať do tej pivnice. Iba si otvorím pivnicu, No super. Magnet mi asi... Počkaj, skúsim zobrať ten kľúč. Díky. Čo mi chýba? Počkaj, ja neviem, čo mi chýba. No. Dobre. Karta. Kde je? No super, asi sa zabugovala podzem. Úžasné. Čo tu z toho šifrovám? Počkaj, keď pôjdem stadia. Hej, ja nejdem reštartovať hru kvôli tomuto. Môžeš zavrieť tie dvere, prosím? Ja neviem, čo robí. Ježina, nie v kúpeľke. On bol v kúpeľke. Či? To bolo čestné. To bolo riadne čestné. Sa bojím výsť teraz. Neviem, kde je. Teraz to mlieko pije. To mlieko pije. Počujem. Už ide sa. Chodom nejde spať. Kde mám pačiku? Tu sú sleeping pills. Tu. No jasne. Kde čo ťa, Mika?
Ja som vedel, že tu bude to ale kde je taký kartón, ona sa zabugovala pod zem, akože hej. Ono, chod si tam do videa. On ho pije! Ty vole! Ja som len tak zašiel. No tak do basementu sa už nedostanem. Žičem si... Toto. Ja hudbu nepočujem, čo ti nevedie dať hlasnejšie? Či ja mám slabý ten? What? To je taký divný terén. Tiež bariéra. Vláde, tam sa iba spawnujú tie auta. Tam dole je divný terén. Čo pípa? A prečo ma nespawnujú sem, ale pri ňom? Ja ma ako keby vyhodil. Skúsim ešte tomto. No ty poď sem, hodím po tebe kosačku. Dupo. No jasné, že ten Les. Oho, on sa vysral. Nespadni na mňa. Ty kokos, to bolo tesné, jak víc. No. Zlákol. Som sa šmykol. Počkej, či sa tie gumový projektil, či čo? Neverím, že ním rozbijem okno, akože hej, takým projektilom gumeným. GG, kamo. Ja viem, čo spravím do týchto dverí, ja ho nechám vonku, Emila. Ja počkám, keď pôjde von. Ja viem. Nie, tie dvere zablokujem. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. I'm rather busy. Now he's gonna move like right along to McGregor. Good to see you. You look great. Where are you staying? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. You're clear. Čo? Jak ma videl? Nerozumiem. What the? What? Chcú
som po ňom hodil do ksichtu. Kamo, tak toto je freestyle. Čo tu robí keykarta? What? Táto alfa je divná. Ale dosť divná. Čo tam robí keykarta? Ja som už na to z toho. No poď! Čo to nešlo? No, čo? Kámoško, to není možné. Co som... Ty vole. Ty debil! Jak to sa nezažilo? Ja po ňom hádžem, ale nieč, ty vole. I wonder if you can get on it. I am rather busy. I was gonna move like right along to McGregor to all that. Goodness, look great. Where are you stationed? I haven't got time to give a straight answer to that one in 4 months. So you're clearance already. Not exactly the Comcon, Jason. The Comcon? Kamo, toto je zabugované jak svin. No spí super. Rozumieš? Ja nerozumiem, kámo. Ty d***. Váľa, to sa nedá. Jo! Jo! Jo, on sa bugol! Jo! Jo, kamoško, on sa bugoval! Jop! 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 Kamo, Alfy nie sú až tak dobré, ale v zabugovaní sú najlepšie. Keď sa kamo zabuguje. Jo, konečne. Alfy sú v tomto najlepšie, to môžem aj ja potvrdiť. Aha, to je toto, to som videl, tomto. Jo, nie je zabugovaný, kamo. Jo. Máme toľko vecí tu dám, že to...
Ja CTRL Shiftim. Ja nechápem, čo tam robí taký karta, ale... OK, veď budíš. Ja ho nechcem odbugovať, počkaj, ja tam nahromadím židle. Stolička. Koľko už nahrávam? Opa. Dobre, za jedno. Počkaj, poďme ho poriadne zabugovať. A tá stolička? Opa. Dobre. Ups, to som nemal. On musí nastražiť pastičky. No bež. Jo, dobre, pohoda. Sa zľakol, že sa odbugoval. Ty si ja mega nastavil. No rýchlejšie nevieš lísť. No. Trošku bol. Вот, len tak sa zmizlíte Nemám chodiť. Bože, zavrie si ja napísal. Ale kamuško, tak dosť toho. Počkaj, ja neviem ako ísť mám teraz. Ešte, že tu neexistuje zabice. Jo. Dobre, zabudovaný stále. On keď sa spamätá, čo mu ja robím, kámo. Že z prvej strany chudák a z druhej strany agresor. Sa dá povedať. To jako som spravil? Budíš. Jo, on je zabugovaný. Jo, je zabugovaný. Jo. Ja zoberám niekoľko vecí, oni sa prebugujú pod zem. OK, GG Alpha, GG. Toto má najviac na No, tu je tá kosačka. Ale keycard tu mám, takže aspoň to si môžem otvoriť. Dobre, je tu stále zbugovaný. To by som mu tak hodil po hlave. Jak som odbugoval? Ja som otvoril tie dvere, ja som debil. Otvoril. Celé to je v Všetko posunul. Tak to je hlúpak, on si tú kameru nastražil. Idiot. Tu on si dal dve! To je potkan. Ale vypáha. No kde šiel, ako to mám vedieť, more? Počkaj, ja si dám hlas. Ja neviem, keď ale chodil len do reči, keby som tie sprosté dvere neotvoril, tak by bolo zabugované celé.
To rytino toľko kamier. Super, no poď do tej skrine. Poď do tej skrine, to nejde. Aha, pastičku som asi. Ale ty debil. Bože, som slonenie všetko. Takto to nepôjde, aby ma nevidel, takto to nejde. Ježiš, ešte tu vonku boli krabice. Už ide. Áno, tomu ver, že ide, Ja neviem teraz. Bože, ja som škoda, že si ja nemôžem dať kamery také, alebo niečo také. Ale dúfam, že to pridajú v ďalších alfách, alebo beta už. Možno si iba 2 alfy, neviem. Možno, neviem. Uvidíme. Bože môj, oj, sa bo... Nechám sa chytiť, lebo to nemá zmysel. On má tetovanie, čo? What the fuck? Ale ty vole... Už to je ťažké, lebo on čumí po mňa zozadu a... No neviem. Ono, choď tam. Ale Ježín, veď on zašiel za dverami, jak ma mohol vidieť. Teraz to celé prekopalo a sme si kamerku nastavil. Pípkač. Šumí na telku. To ma uvidí. Ale ja by prešiel cez pascu. Ja už to neverí, ale dobre to pre vás. No ja. Miesto toho si ma všimne, ale do pasce sa nechytí. To je čo? Zabudovanosť. Aj tak prešiel. Nakoniec som ja sprostý. Choď tam! Super. To s***no som odišiel. Dobre, odkým toto. To je možné, to je ťažké jak prasa. Ja si preskúmam svoj bytík, čo tu mám. Svičky. Nechápem. Ešte pasce. No ja je jasné, že čo mi je. Ten počkan molí. Ale rozmýšľam, že kde ho zavriem. Ja ho nejako nalákam hore. A vypadnem von oknom. Tam bude zavretý. Ja neviem. Šumí na telku. Asi hejka ide zapínať. Čo piplo?
zlákol. What? No a mám zabugovaný ksicht úplne. Čo som taký malý? Ja to nejdem teraz reštartovať. Vole. Jak? Dobre už. Tak, dobre, som zabugovaný stále. Kanola. Nech sa nič nechytí do pasce. Chvála Bohu, že nás nejde na hrubu. What? Tak to to bolo. Ja som kamo. Táto hra nemá logiku. Oni von. Mňa pichol. Ty vole, no zabuguj sa, prosím, nech sa tie dvere bugujú. Zabugujú. GG, no. What? Tak teraz som zabugoval. What? Ja nerozumiem, čo sa deje. Kamo, chyť ma. Ja to musím. No, tak to zakončíme asi divným bugom, ak sa vám toto na nič video páčilo, nezabudnite odber like a budem sa tešiť ďalšieho videa. Čaute.